Nisam se lagao kao njih, sad sam navedenje da sam će pomogati. Se plaću da okolje obzirni, a ima ti da zaujem u čistog i ostali, da je dispozicija da se pravi prema rokovanja parlamenta. Ja mám takú informáciu od novinárov, že rokovací sala nie je obsadená. Takže rád by som ja teda... Ja vám hovorím informáciu, že je proste rezervovaná. Ja mám od novinárky, ktorá je tam, že je tam minimálne 10 voľných miest. Ja som vám počítala, že môžete ísť teda obsadiť, máte záujem. Mám záujem využiť moje právo a ísť priamo na balkón, ktorý je vlastne na rovným miestom. Keďže tam je voľný priestor, preto nerozumiem, prečo by sa tam mali posunúť. Od nie. Lebo opakovane ste porušili poriadok. Vy ste vyvedení z budovy, tak preto vás tam nesprevedú. Takže nepustíte ma. Ako... Teda vlastne súhlasíte s tým, že ste si práve vymysleli to, že bola som neobsedený. Nesúhlasíme s tým, že sme vám povedali, čo Áno, áno, môžeme, jasné. Môžete mi to posiť, prosím? Nechcem sa priviazať. Bolo porušené moje ústavné práva, aby som sa zúčastnil zasadnutia parlamentu. Preto vás prosím, aby ste ustúpili z dverí. Pane, nenáma... Nie je to zbraň? Využívam člen 32. Kancelária Národnej rady porušila moje ústavné právo. Článok 32 hovorí, ak niekto... Je odkáňu teraz. Ak niekto porušuje zákony... Toto je môj majetok, tak mi ho prosím ťa pustite. Tak ho nevešajte na tým veru. Ja konám v rámci ústavy, preto vy konáte proti ústavne. Zále, to je jasné. Kde to tvoje? To tam tie. Nedávajte, kam tu reťaz. Nedávajte. Vidí. Takže prosím vás, nechajte ma využiť člen 32. Práve Kancelária Národnej rady odoprela moje právo, aby som sa zúčastnil zasadnutia. Preto na toto mám legitímny dôvod. Na to, v tejto budove, ja sa nechcem priviazať, som myslím, že budove Národnej rady. Za prvé, Kancelária Národnej rady porušila moje ústavné právo. Za druhé, v tejto budove sedia ľudia, ktorí rozkrádajú štátny majetok už niekoľko rokov a není voči nimi vyvodená trestnoprávna zodpovednosť. Preto v podstate mám na to úplne legitímny nárok a vy ste mi práve ukradli môj majetok. Ja som ani neukradol, ja som vám zaistil. A to je rozdiel. Konáte v rozpore s ústavou. Nie, to je rozdiel, ja vám... Ja vám dám listoček, aj zaistím vám. Dobre, dajte mi prosím vám listoček. Ja mám listoček. Čo to?
Slavky to neskúša. To mám. Poďte z Badalci! Poďte ste na to! Zeno, poďte sa skrýdore. Hamba! Opustite, prosím ho. Ste opití? Opustite priestor. Nie som opití, môžem kúne sa podrobiť skúške. Ste opití, prosím vás, opustite priestor. Nerobte problém. Tu nenapúkam, toto je ohováranie ešte pred médiami. Nie som opití. Vychnite na médiá. Pane, máte za výpeče za prvú reťatku. Dobre, takže ja vás vyzývam, aby ste teda ustúpili na toto vám nárok. Využívam článok ústavy 32. Mám nárok na to, aby som uzamkol túto budovu, keďže v tejto budove je porušovaný zákon a žiadne orgány nekonajú. Preto prosím, ustúpte, pretože chránite zločincov. Môžem sa spýtať, ako novinárka, prečo tento občan nemôže byť pustený do Národnej rady? Prosím. Pani, prečo tento občan nemôže byť pustený do Národnej rady? Čo ste ho nemieli, odpovedajte. Pýtam sa vás ako normálny novinár, takže mňa to zaujíma. Obránil Gohy, preto. A chcela by som vedieť, prečo tento občan nie je vpustený do Národnej rady. Hovoriť nevie. Ona sa boja. A prosím, ešte raz, a prečo ste ma prvýkrát nepustili, toto čo je? Keď sú tu médiá, už teraz ma púšťate, keď proste si uvedomíte, že konáte protiústavne, tak už teraz mu môžete vyjsť? Nech sa páči, pani, nech sa páči. Počkajte, prejdeme aj prvý. Počkajte. Teraz zrazu už môže byť. Vymysleli ste si, že na balkóne je plno. Vymysleli ste si, to mám informáciu od novinárky, ktorá tam je tam voľno. Preto porušujete ústavu, porušujete moje ústavné právo na to, aby som mohol vojsť do tejto budovy a zúčastniť sa ako každý občan zasvetia parlamentu, ktoré je verejné. Zase to tam bude chcieť. Lebo vraj na balkóne nie je voľno. Mám prečo si chceli ísť na balkón? Mám oficiálnu informáciu, že na balkóne je
poloprázdno. Preto zaprvé je to principiálna záležitosť, ak si vymýšľajú vlastne takéto veci, čo sa stalo už aj minulý týždeň, keď sme boli na zasadnutí parlamentu a vyvedli nás v podstate násilím z parlamentu, tak to považujem naozaj za smiešne, aby vôbec oni si vymysleli nejaké nariadenie, že si vytvoria zoznam ľudí, ktorí majú zákaz vstupu, čo nemôžu, to proste je vyfabulovaná záležitosť. Čo ste chceli robiť na tom balkóne, alebo čo ste chceli robiť vo vnútri? V podstate som sa chcel zúčastniť verejného zhromaždenia, teda verejného zasadnutia parlamentu. Pane, to, na to má... Máte za tú druhú zaistenú reťaz. Ďakujem. Každý má právo zúčastniť sa verejného zasadnutia parlamentu. Je to jeden z kontrolných mechanizmov, ktoré sú legitímnymi prostriedkami pre občanov. Ale čo ste tam chceli robiť? Nič. Chcel som si sadnúť a vypočuť, teda riešiť sa dneska veľmi dôležité veci. Aké veci? Je to v podstate jedna z posledných, je to jedno z posledných zasadnutí parlamentu, preto na každom jednom z týchto zasadnutí sa riešia veci, ktoré ma ako občana zaujímajú. A vás čo napríklad dnes sa konkrétne zaujíma? Čo ste si chceli vypočuť? Dneska som si chcel vypočuť napríklad príhovor pána Matoviča, keďže ho pokladám teda aj po dnešných udalostiach, to je len môj súkromný názor. Za človeka, ktorý naozaj tu hrá jednu špinavú politickú hru a naháňa si tu populistickým spôsobom hlasy. Takže naozaj je to iné, ako keď títo politici reagujú naživo. Je to proste, neviem. A s tou reťazou, že keby ste povedali, ste čo chceli? Akože zamknúť sa, vy priviazať, alebo vás mali priviazať, alebo vy ste chceli priviazať dvere? Ako hovorím, už pri minulom týždňu o mojom pokuse o vstup do parlamentu mi boli rôzne problémy, nechceli ma pustiť. Preto som niečo takéto očakával a chcel som teda demonstratívnym spôsobom využiť článok 32, ktorý hovorí, že ak je porušené ústavné právo, tak mám akýmkoľvek spôsobom právo na odpor. Toto bol teda ten môj spôsob zvolený, chcel som uzaknúť budovu Národnej rady, aj kvôli tomu, že teda Kancelária Národnej rady porušila moje právo, aj kvôli tomu, že sú v tejto budove i momentálne ľudia, ktorí tu 22 rokov rozkrádajú verejné financie. Je tu kauza gorila, sú tu obrovské kšefty, machinácie a tuto sa niekto bude oháňať, že niekto ohadzuje budovu Národnej rady vajíčkami a tuto sedia zločinci. Tak toto bol môj... Národnej rady sa hovorí, že sa nesmiete nahýňať ani ukazovať transparenty počas rokovania, že bol porušený rokovací poriadok. Na tom, ako na toto reaguje? Na tom videu jasne vidno, že sme sa nahli, avšak potom, keď sme boli upozornení, neviem, či to tam je počuť, ale sme povedali, dobre, my sa postavíme, budeme tu chudne stáť s transparentami. Je rozdiel, ak niekto vyvesuje transparent, že ho tam zavesí vlastne z toho balkónu, ale keď držíme A3 papierovú v rukách, tak zaprvé ani nenarúšame tento poriadok. A ako hovorím, neviem, či je to na tom videu počuť, ale sú na to svedkovia. Boli sme ochotní sa ustúpiť trošku dozadu, ale už vlastne v tejto fáze títo ochrankári nás násilne vyprevádzali von, takže... Čo idete teraz robiť? Teraz v podstate uvidíme, či prídu ľudia na dnešné spontánne zhromaždenie, ktoré by malo začať v podstate už pred 10 minútami a mala by sa vytvoriť živá reťaz okolo parlamentu s tým posolstvom, že by teda poslanci nemali byť pustení domov dovtedy, kým teda nesplnia požiadavky, respektíve kým vôbec nezaregistrujú, že tisícky ľudí sú v uliciach. Takže možno aj tá reťaz bola trošku spontánna v tom, že ak teda nepôjdu politici do Leopoldova, tak príde Leopoldov k politikom. Takže im budete vlastným telom fyzicky brániť, aby politici opustili parlament? Ja si myslím, že áno, je to legitímny prostriedok v tejto situácii. Nie je to agresívny trošku krok? Je, ale môj názor je taký, že čo sa dá v tejto situácii robiť? Tu nikto nerešpektuje názor občanov, nikto tu nerešpektuje názor tisícky ľudí, niekoľko tisíc ľudí, ktorí sú v uliciach a prakticky nemáme naozaj legitímny prostriedok, ako ich donútiť už niečomu. Toto je už naozaj proste vec, ktorá nemá iné možnosti. Takže musíme... Schýluje sa k nejakému fyzickému konfliktu? Nemyslím si, že k fyzickému konfliktu ani k bitke. Je to proste gesto. Je to gesto, určite sa neschýlime k nejakým násilnostiam alebo fyzickým stretom. Ide naozaj o symboliku, ale to, že už to tí ľudia majú naozaj dosť a cítia sami, že nemajú reálnu možnosť niečo meniť. Pozrime sa, ako prebieha vyšetrovanie gorily. Sú tam nekompetentní ľudia poverení vyšetrovaním a tak ďalej, čo som spomínal. Ďakujeme zatiaľ pekne.